víťazku memoriálu Martina Blažu získava mužstvo FK Dubnica. FK Dubnica, kapitán mužstva Dubnice. Kde sú chlapci Dubnice? Možno v šatni. Maroš Černý je tu pripravený aj s Lubošom Hanzelom, aby im odostali ceny. Dočasne toto odložíme. Na 7. mieste skončilo mužstvo MFK Topolčany so 4 bodmi. Jožko Adamec, legenda trnavského futbalu, odozdáva kapitánovi Topolčian cenu za 7. miesto, takisto Luboš Hanzel. No aj Dubničanov už tu máme, takže dodatočne odozdávame kapitánovi mužstva cenu za 8. miesto, takisto blahoželáme. Blahoželáme. 6. miesto so 7 bodmi získala Emeška Žilina. Emeška Žilina. Nebolo to také strašné, skore mali 13-17, 7 bodov, takže takisto veľká podsta pre toto mužstvo. No a trošku sme počítali, že Levičania nám viacej zabodujú, že? Keď sme to tak v kuloároch hovorili. Takže 5. miesto FK Slovan Levice. FK Slovan Levice. 10 bodov a skôr 14-16. Láco Gádoši, bývalý vynikajúci rozhodca, odovzdáva cenu pre Levičanov. No a 4. miesto Eška Slovan Bratislava. Eška Slovan Bratislava. Predseda oblastného futbalového zväzu pán Alexander Schmidt odovzdáva cenu pre mužstvo Eška Slovan Bratislava 13 bodov a skóre 11-9. No a teraz najlepšiemu brankárovi bude odozdávať cenu Marian Černý, marketingový manažér. No a typnite si, kto to mohol byť. Emeška Žilina, Andrej Milo. Andrej Milo z Emeška Žilina. Blahoželáme. Blahoželáme tomuto borcovi. Najlepším hráčom. Luboš Hanzel už je pripravený. No kto by to mohol byť? Je to hráč FC Spartak Trnava, Lukáš Zolvík. Lukáš Zolvík. Blahoželáme. Takisto mu blahoželá Luboš Hanzel. No a strelcovi bude odozdávať najlepší strelec v histórii Trnavy Jožko Adamec a Lokomotíva Trnava Tomáš Vantruba. Tomáš Vantruba 9 gólov dal tento borec. A hovorí, že má tiež tú levačku a pravačku ako super. Takže Tomášovi srdečne blahoželáme. No, bolo to veľmi napäté. Lokomotíva Trnava, už som to prezvadil, už som to tak ísť do toho. Lokomotíva Trnava na 3. mieste. Luboš Hanzel dostáva ceny. Jožko Adamec, Láco Gádoši, Jožko Dián a pán Schmidt, takže Lokomotíva Trnava s 13 bodmi, skóre 22-13, ale lepší závodný zápas so Slovanom Bratislava. Takže Lokomotíve blahoželáme
Všetci došli medaily. Lacko. A trénerovi treba dať medailu. Kde je tréner? Pán Vonedovič. Šup, skočíme. Vynikajúci výsledok Lokomotívy. Blahoželáme. A ja si myslím, že krásne prekvapenie dnešného turnaja, druhé miesto RSM Hodonín Šarnice na druhom mieste. Veľký potlesk pre našich priateľov, ako sa hovorí, z Moravy. A dlho miešali karty. Takže veľký potlesk pre mužstvo Hodonína a tréner Jirko Volker. Kde máme trénera? Tréner je asi v sprche, že? 14 bodov, skôr 22-16 pre toto mužstvo. No a teraz fanfári. Poprosil by som fanfári. bodov, skóre 19-11, FC Spartak Trnava. Zlý začiatok a veľmi dobrý koniec, tak by sme to mohli nazvať. Začínali s 1 bodom po 2 stretnutiach, ale ten záver bol famózny. Spartak Trnava, skóre 19-11 a 16 bodov. Jožko Dian, Luboš Hanzel, pán Alexander Schmidt, Jožko Adamec, Luboš Hanzel, už spomínal Maroš Černý. Takže radosť. Na strane mužstva FC Spartak Trnava. Tréner Jirka Kristof už sa usmieva. Aj trénerovi treba dať Palo Krpňák a asistent trénera Peťo Sladeček. No ja by som poprosil, neviem, kto by tu chcel mať záverečné slovo, ale ja poprosím pána Mariana Černého, marketingového manažera FC Spartak Trnava, o záver dnešného turnaja. Ďakujem za slovo a takže ja by som chcel poďakovať rodičom, organizátorom tohto turnaja za veľmi vydarený turnaj a za veľmi dobré výkony futbalové, veľmi pekné góly, veľmi pekné akcie a bojovnosť, malo to úroveň. Bolo to super a všetkým prítomným hostom, ktorí sa zúčastnili a v mene Spartak Trnava chcem poďakovať za fantastický turnaj a verím, že budeme si naplňovať sa s tebe baviť a vidím, že vás to moc nebaví, takže prajem vám šťastnú cestu domov a veľa úspechov v ďalšej futbalovej kariére a aj rodičom prajem všetko dobré, nech ostanú pri tomto športe, aby sa vychovali talenty a čo najviac talentov. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa takisto poďakovať rozhodcom dnešného turnaja, poďakovať všetkým našim hosťom, pánovi Šmidovi, pánovi Jeramcovi, Lubošovi Hanzelovi, Jožkovi Dianovi, Palovi Kadošimu a samozrejme vám všetkým fanúšikom. Ja si myslím, že čo sa týka